Ľudový odev na Záhorí, tradícia a dnešok. To je názov výstavy, ktorá momentálne prebieha v Záhorskom múzeu v Skalici. Návštevníci majú možnosť pozrieť si kroje tohto regiónu, ktoré obyvatelia jednotlivých obcí a miest používali pri rôznych príležitostiach. Výstava Ľudový odev na Záhorí, tradícia a súčasnosť už podľa samotného názvu odkazuje na rôznorodosť a variabilitu ľudového odevu na Záhorí. Na jeho podobu vplývali rôzne faktory, ako napríklad vek nositeľa, pohlavie, ale aj sociálne a majetkové pomery. Takisto aj historický vývoj, no a v prípade Záhoria to bolo členenie na panstva. Ako aj v iných regiónoch Slovenska, tak aj na Záhorí bolo hlavným zamestnaním obyvateľov roľníctvo, ktoré do značnej miery formovalo charakter ľudového odevu. Súčasťou výstavy sú odevné komplety, ktoré prezentujeme na figurínach a prezentujeme prostredníctvom nich jednotlivé lokálne varianty odevov. Ďalej sú doplnené rôznymi odevnými súčiastkami, či už mužskými alebo ženskými. Zo ženských súčiastok spomeňme napríklad sviatočné sukne, rukavce, rôzne doplnky ako vyšívané stuhy. Z mužských sú to napríklad mužské košele, rôzne kabáty. Taktiež výstavu doplňajú rôzne materiály obrazového a textového charakteru. Výstava je v podstate postavená na zbierkových predmetoch a exponátoch teda múzea. Takže sme ani neoslovovali v podstate ľudí zvonku, že by nám donášali veci a chceli sme teda vlastne odprezentovať to, čo momentálne v múzeu máme. Mužský a ženský sviatočný odev na Záhorí sa rozdeľuje na lokálne dobové formy. Na výstave tak môžeme vidieť kroje zo Skalice, Kútov, Jablonice, Veľkých Levár, Častkova, Studienky či Moravského svätého Jána. Chýbať samozrejme nesmie ani holický ľudový odev. Teda na figurínach vidíte holický slávnostný kroj. Žena v podstate ide o nevestu v čepci, a teda ženícha v zimnom odeve. Ten ženský odev ľudový alebo kroj teda má v podstate na celom Záhorí jednotné prvky, čo sa týka sukní a spodných sukní. Pri tom holičskom kroji sú to tri, niekedy až štyri spodné naškrobené sukne. Na vrchu konkrétne tu je ťažká zimná sukňa s drobným kvietkovým vzorom, plus teda biela zástera. Ďalej sú to rukávce plus prúclek, alebo teda živôtik. Špecificky pri holiči je tá farebnosť v kombinácii bielo-modrej. Potom je to tento čepiec s týmito šajbami a ovsenými aplikáciami, plus tu táto čelenka z paličkovanej čipky. A teda typické pre tú celú oblasť Holíča, ono je to nazvané síce holíčský kroj, ale patria tam obce vlastne Kátov, Rádište až Poradošovce a Oreské. A typické pri tých ženách je táto vyvezovaná šatka pod tým hrdlom, takzvaný strapčák, niekedy sa to označuje aj ako vole, a teda ešte malovaná pásová mašla plus pod krkom malovaná mašla. Pri tom mužovi, v zásade je to na tom Záhorí, v podstate tie súčiastky sú rovnaké, len iná je potom tá farebnosť a tá výšivka. Typické pre ten holíčský kroj je košela s dierkovou výšivkou, tesne nad tým spodným rukávom. Ďalej je to potom samozrejme modré súkené nohavice s našitými šnúrovými aplikáciami na stehnách a na bokoch. Potom je to mužský lajblík, ten mal väčšinou zelenú farebnosť, teda je to zelený brokát s vyšívanými veľkými kvetmi, alebo býval aj červený, ale to menej často, typickejší bol ten zelený. Zimný doplnok predstavuje tento krátky súkený kabátik s dvomi radmi gombíkov, ale ktoré vlastne slúžili len na ozdobu a výraznejšími klopami s výšivkou. Potom je to táto prelamovaná mašla a samozrejme šatka pod hrdlom s vyvezovanými strapcami. No a na čo sa už dneska dosť aj zabúda, tak súčasťou mužského odevu bol vždy aj klobúk,
s takouto dvojfarebnou prelamovanou stuhou. Ľudový odev je neoddeliteľnou súčasťou slovenských tradícií. Aj preto má výstava najmä historický a náučný charakter s cieľom poukázať na oblečenie, ktoré v minulosti ľudia často nosievali a dnes sa o ňom už v niektorých častiach Záhoria takmer nehovorí. V minulosti sa Záhorské múzeum sprístupňovalo viaceré výstavy, ktoré boli zamerané na tradičný odev, ale väčšinou išlo o prezentáciu jednotlivých odevných súčiastok, čiže to bolo jeden z hlavných cieľov, prečo sme sa rozhodli sprístupniť v takejto podobe výstavu, že sme chceli ľudový odev zachytiť v jeho komplexnosti. Výstava v múzeu potrvá do 23. februára.